vždy tam byla aspoň jedna iba raz vlastně. A celkovo 7 pódiových umiestnení. 3 Petra Vlhová, 4 Veronika Velezuzová. Čo sa týka iba tejto sezóny. Pre Veroniku je to druhé víťazstvo, okrem toho jedno druhé a jedno tretie miesto. Tak naozaj na flachau Veronika Velezuzová bude spomínať do konca života. Vyhrať tu v priebehu jedného týždňa, v priebehu troch dní, dva slalomy svetového pohára. To je ako z ríše snov. No dúfam, že ju nenapadne teraz skončiť, akože v najlepšom skončení, to by sme museli prehovárať, pretože je to je životná sezóna, jednoznačne. Fantastický výsledok za tým. Dvakrát čakala 3 roky, sama povedala, na to ďalšie víťazstvo. A teraz za týždeň získala 2. Čo za týždeň? Za 4 dní. Neuveriteľné. No dúfam, že sa mi to doma nahráva, aby som si to mohol ešte v kľude potom znovu pozrieť. Tak naše dievčatá naozaj teraz môžu byť v tej zostávajúcej časti sezóny plné sebavedomia. Už to naozaj bude v každom prípade najlepšia sezóna v histórii slovenského zjazdového lyžovania. Viceprezidentka Rakúskeho zväzu Rozvita Steinerová, tak si pamätáme z pretekárskych čias, už tam máme aj to ďalšie meno, Štadloberová. Mimochodom, Rozvita Steinerová vyhrala práve slalom svetového pohára v Jasnej, ten posledný, ktorý sa uskutočnil doteraz a momentálne teda je významnou funkcionárkou, lyžiarskou funkcionárkou v Rakúsku. A teraz už vychutnáme slovenskú štátnu hymnu na počes víťaznej Veroniky Velezuzulovej. Som rád, že sa to potvrdilo, že Veronika je královna a princezna je Petra.